Dnes sa zameriame na bedrové kĺby alebo kyčelní kĺby po česky a bolavé svaly v tejto oblasti. Pôjdeme miernejšie hĺbší stretching, ale zároveň pôjdeme pomalšie a relaxačnejšie. Takže dneska platí čím menej, tým viacej. Nesnažím sa príliš naťahovať, aby som sa nezranil. Ideme na to. Začneme tým, že si precvičíme kĺby tým, že budeme krúžiť v bokoch. Takže ruky na kolená. Pomaly začnem krúžiť v bokoch do jednej strany. A zmením stranu. Tak, hlboký nádych. Ľavá ruka na podložku a pravú ťahám doľava a hore. Zostávam pevne sedieť na zemi, nenadvihujem sa a dýcham zhlboka nosom. Tak, teraz pravá ruka pôjde predo mňa na ľavú stranu. Ťahám mierne čelo k ľavému kolenu. Ruky natiahnuté pred sebou. Pokiaľ sa neviem dotknúť kolena, vôbec to nevadí. Dneska sa natiahujeme veľmi opatrne. Ja mám skoliózu, takže ja niekedy mám problém s pravým bedrovým klbom mimo iného aj kvôli tomu. Takže ja sa naťahujem na ľavú stranu, mám rozmer pohybu oveľa menší, než keď pôjdem čelom k pravému kolenu. Stále sedím pevne na zemi, nenadvížem sa. Ja som veľmi ohybný, mám lakte na zemi, tak to je tiež v poriadku, ale pokiaľ ani zďaleka nemám lakte na zemi, tak sa ich nesnažím dať celou mocou na zem. Tak tento hlboký stretching by som mal cítiť aj v pravej časti chrbta, pekne naťahujem aj pravú časť chrbta a jednoznačne v oblasti pravej časti bedrového kĺbu. Tak uvoľním. Pomaly prejdem na stred, hlboký nádych. A pravá ruka na zem, ľavú ťahám doprava a hore. Tak a to isté spravíme na pravú stranu. Čelo smerujem k pravému kolenu. Dýcham zhlboka nosom. A pekne sa položím do toho stretchingu. Ale nehrotím to. Pokiaľ to nejde, že by som sa dotkol kolenom, teda čelom kolena, vôbec sa nič nedeje. Ide o to, aby sme natiahli svaly z tej pozície, v akej sú, konkrétne pokiaľ sú úplne krátke. A nedotknem sa. Stále je to super, pretože ich naťahujeme. Ide o to, aby sme vylepšili momentálny stav. Dýcham zhlboka. A uvoľním. Dobre, teraz prejdeme na všetky 4.
Nahrbím chrbát. Teraz, jak je chrbát nahrbený, pomaly pokrčím nohy a prejdem k petám. A prejdem zase späť s nádychom a s výdychom prejdem k petám. Pekne by som mal cítiť natiahnutie v spodnej časti chrbta. A ešte to zopakujem dvakrát, takže s nádychom späť a s výdychom pomaly k petám. S nádychom späť do úvodnej pozície a s výdychom pomaly k petám. Tak, teraz som na všetkých štyroch a pôjdeme do holubičej pózy. Po anglicky, ja to poznám po anglicky, dúfam, že to prekladám správne, alebo pozícia holuba. Takže pravé koleno k pravému zápestiu. Ľavú nohu mierne tlačím dole. Pravá päta prekryžím, že sa dotknem stehna. A tú ľavú nohu ešte dám viacej dozadu. Tak. V tejto póze sa do nej položím. Prsty ľavej nohy vystriem. Nemám ich pokrčené. Pokiaľ už cítim stretching a naťahovanie pravého bedrového kĺbu v tejto pozícii, tak kľudne zostanem v tejto pozícii. V tom prípade by som ťahal hlavu, temeno hlavy smerom hore. Alebo pokiaľ chcem silnejší stretching, tak sa predkloním. Ale opäť veľmi opatrne. Ak cítim nepríjemné naťahovanie, tak toto nerobím. Ale silnejšie natiahnutie by bolo, kebyže sa takto ešte predkloním a čelo môžem dať na ruky. Mal by som cítiť príjemné natiahnutie zase v pravom bedrovom kĺbe. Toto je hlboký stretching, takže žiadne prudké pohyby. Dýcham zhlboka. Kedykoľvek to môžem prerušiť tým, že by som zatlačil do rúk a zdvihol sa. Pekne si užívam ten príjemný pocit natiahnutia. Tak, veľmi pomaly sa začínam zdvíhať tým, že tlačím do rúk pred lakti. Nohu pravú vystriem a vytrasiem. Pekne aj celé boky, aby som ich zase uvoľnil z toho natiahnutia. Tak, zase prejdem na všetky 4 a to isté pôjdeme na druhú stranu. To znamená, že ľavá noha k ľavému zápestiu, pravá noha pomaly dozadu, prekryžím nohu, takže päta sa dotýka stehna a ešte dám viacej tú ľavú nohu dozadu. Vystriem prsty na pravej nohe, pekne narovnám chrbát, hlavu ťahám hore a pokiaľ toto už je maximum, tak zostanem v tejto pozícii. Pokiaľ som hlbší stretching a necítim veľké naťahovanie, jak som vystretý, tak kľudne môžem prejsť na lakte alebo na maximálny stretching, že dám čelo na ruky.
Takisto to môžem ten stretching korigovať mierne, kde mám petu. Čím viacej ju posuniem k smerom stredu tela, tak tým menší stretching mám. Tak, dýcham zhlboka. Užívam si ten príjemný pocit v tom ľavom bedrovom klbe. Jak naťahujem tú nohu. Tak a pomaly zatlačím do rúk. Vystriem sa. Vystriem aj nohu. A zase ju vytrasiem. Tak, ešte prejdeme na chrbát. Láhnem si na chrbát. A zatlačím kolená k bruchu. Tak. A môžem pohybovať s nimi doprava a doľava. A ešte držím. Teraz chytím špičky, alebo teda chodidla z vonkajška, dám ich oproti sebe a s miernym tlakom ťahám tie nohy k sebe. Takisto môžem sa húpať sprava doľava mierne. Pokiaľ by som chcel v tomto prípade trošku hlbší stretching, náročnejšiu variantu, tak môžem tie nohy chodidla ťahať hore a kolená smerom do podpazušia. A stále držím chodidla z vonkajška rukami. Takisto môžem sa mierne húpať sprava doľava. Mal by som cítiť príjemný stretching v spodnej časti chrbta. Čo je výhoda pri takýchto stretchingoch, že keď sa zameriavame iba na jednu oblasť, tak sekundárne naťahujeme aj chrbát, aj dolný chrbát, teoreticky aj hamstringy, akože nohy. Tak, ešte posledný krát pritlačím kolena k sebe a uvoľním. Dáme si poslednú odpočinkovú pózu. Kolená môžem nechať pokrčené a oprieť ich o seba. Ruky pozdĺž tela, dlane smerujú hore. Dáme si dýchacie cvičenie na uvoľnenie na konci. Takže pôjdeme 4 krát. Ja začnem. Pôjdeme na 5 nádych, 5 držíme v sebe ten vzduch a 5 výdych. Odpočítam prvýkrát a potom už pôjde každý sám. Takže ideme na to s nádychom 1, 2, 3, 4, 5. Držím vzduch v sebe. 1, 2, 3, 4, 5 a výdych. 1, 2, 3, 4, 5. Teraz každý sám. 3-krát pôjdeme tak.
Tak, ja to mám skončené už. Pekne rozhýbem zápestia, nohy. Môžem dávať kolena sprava do ľavej, aký by som mal zase stierače na aute. Tak, prejdem na bok. Zatlačím rukou do zeme a zdvihnem sa. Tak, dnešné cvičenie bolo relaxačné, ale veľmi dôležité, pretože naťahovanie svalov veľmi pomáha prevencii bolesti aj odstránení bolesti, pokiaľ je spojená s krátkými svalmi. Čo často môže byť, u mňa je teda, alebo bola. Tak, a ešte naposledy nádychom ruky hore a s výdychom ruky tlačím dole. Tak, dúfam, že vám cvičenie pomohlo. Teším sa, že sa uvidíme na budúce.